Ja to poviem za seba, lebo nemám rád, keď niekto hovorí druhým, čo majú robiť, tak to poviem za seba ako voliča. Teraz riešim film o Štefánikovi, tak ma napadlo proste citát a asi ho musím povedať. Kto si myslí, že mu slobodu druhý vybojujú, tak ten je není hoden. A to je úplne super podľa mňa citát a v podstate za ním som sa začal nejak riadiť a myslím si, že nechcem, aby o mojej slobode rozhodovali druhý a preto pôjdem voliť. Ja ešte som zabudol, že pozor na Fridricha.